задачим шумним. Так рихло, як шеленда до твоїх баснях марнірим глядам. Задачим шумним до заград, де не мокріш, де ще то шаліш. Не стигам за тебу іст. Počkaj, refren. Toľko, no, tak refren. Práve ma napadol, že jak by som to mohla, že... A môj máš pri vysokú rýchlosť, vnímam ju len šestým zmyslom. Mám zavrat, krúci še mi hlava v zatvorke. Áno. Nahlím še po tvojim boku a mám už dosť zbytočných pokut. Už som še žandárom dosť naplacil. A nie? Mám še bac. Ešte! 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 Super, nie? Vo východnej Arčine.